Kolegovia, v posledných rokoch veľa počúvame o domácom násilí, týraní a sexuálnom zneužívaní žien a detí. A je správne, že sa o tom hovorí, pretože tieto veci treba potláčať. Proti násiliu na ženách pretláčali liberáli tzv. Istanbulský dohovor, pričom potom prax ukázala, že v štátoch, kde bol Istanbulský dohovor uplatnený do praxe, nie je tá štatistika násilia na ženách o nič nižšia ako v štátoch, kde tento dohovor neprijali. Jediné, čo sa tým teda dosiahlo, je, že tam bolo pretlačené, v podstate bola pretlačená tá rodová definícia ženy namiesto biologickej definície. Podobne to vnímam totižto aj s týmto deklarovaným bojom proti sexuálnemu zneužívaniu detí, kde na jednej strane liberálni politici hovoria, že musíme plošne monitorovať všetky mobily a všetky súkromné konverzácie občanov, aby sme odhalovali nejakú detskú pornografiu, ale na druhej strane liberálna tlač pedofíliu často relativizuje. A na slovenských médiách úplne bežne čítame o tom, že pedofilov sa musíme naučiť chápať. Preto tento boj proti sexuálnemu zneužívaniu detí jednoducho nepovažujem za úprimný. A skôr si myslím, že niekomu vadí, že existujú ešte šifrované komunikácie a toto využíva ako zámienku, ako sa dostať k tým šifrovacím kľúčom. Ja mám radšej iný protinávrh. Zaveďme prísnejšie, ostrašujúcejšie tresty pre pedofilov. Nevyvíjajú nástroje na plošné monitorovania ľudí a ich konverzácií, pretože nemôžeme jednoducho hlasovať za takéto narúšanie súkromia občanov. Ďakujem.